že tak nám veľmi záleží na tom, aby sme boli milovaní a uznaní ako tie najdôležitejšie túžby, ktoré máme, aj u tých príbuzných a povedzme u tých ľudí, aby sme boli uznaní, lebo tá túžba po uznaní si myslím, že je kardinálna v tomto svete. Že ak nás niekto neuznáva, tak sa cítime veľmi zle automaticky a dostávame sa do konfliktu. Myslím si, že každý túži po uznaní a ak sa mu nenaplní nejaké očakávanie po uznaní, že niekto, ja neviem, učiteľ mi dá za nejakú prácu takú a onakú známku, alebo že ten kamarát, keď chcem ísť s nimi, tak ma uzná a vezme so sebou do partie, alebo nejaký priateľ uvidí, že neviem, ho milujem, alebo čokoľvek, hej. Alebo moje dieťa pozitívne zareaguje na niečo, čo som mu pripravila. Hej. Jednoducho, keď ma neuzná moje snaženie, tak sa dostávame práve do toho ťaživého, tenzného miesta. No a vlastne tieto dve základné potreby po tej láske a po tom uznaní sú vlastne niečím, čo potrebujeme aj my sami vo vzťahu k sebe samému. Čiže ak ja neuznávam seba v niečom, lebo mi niečo akoby prekáža, tak my skôr sme ochotní po sociálnej a psychologickej stránke vyhovieť tomu prostrediu, aby sme boli uznaní, aj keď to ide v rozpore s tým našim biologickým základom. Čiže tá Virginia hovorila, že skôr sme neverní sebe, hej, ako by sme stratili tú vieru v tých druhých a v to, že vlastne môžeme byť dosť dobrí pre druhých. Že my obetujeme seba, že to je príčina mnohých chorôb, dokonca aj schizofrénie, že človek sa skôr vlastne dostane do trvalého konfliktu so sebou, ako by vlastne bol v konflikte s tým okolím. Pretože potrebuje byť v harmonii. To sú také hlboké poznania, ktoré keď ona vyslovila v tých 60. rokoch, keď vôbec začala uvažovať o tom, že kde sú príčiny mnohých ťažkých psychiatrických diagnóz, tak prišla na to, že tie deti sú naozaj loajálne k svojej rodine viac, ako dokážu byť loajálne k sebe. Pretože toto je ako keby nám ľahšie sa vzdať niečoho nášho, ako prísť o niečo, čo potrebujeme vitálne k životu. A to sú tí druhí, na ktorých nám veľmi záleží. Takže je to až udivujúce, že ak napríklad nejaký malý chlapec v rodine príde o svojho otca, alebo má otca, ktorý ho neuznáva, tak ako celý život potom sa to na ňom je poznamenaný tým, že celý život potom sa veľmi usiluje o získanie uznania v nejakých náhradných formách. Či je to na pracovisku, alebo medzi kamarátmi, dokonca aj u tých rodičov, ktorí ho potom ako nikdy neuznajú, ale stále toto je ako number one úloha. Hej. Až je to potom smutné, keď vám povie nejaký mladý muž a povie, že musím sa vám priznať s jednou vecou, že keď môj otec zomrel, tak sa mi uľavilo. Lebo už sa nemusím snažiť, lebo to bol sústavný zápas, sústavný konflikt. Takže naozaj je veľmi dôležité, tak skoro ako dokážeme ako prísť na to, že aby človek dokázal keby sa zhostiť toho, čo môže zvládať a čo zvládať nemôže.